dnešnej relácii. Vítam pobledy z Jura Hrabka. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Hrabko, tém máme viacero. Začnem témou celoeurópskou, pretože náš premiér Robert Fico vycestoval na summit Európskej únie. Správa TSR 13. decembra o tom píše toto. Slovensko nebude brániť Európskej únii v rozhodnutí otvoriť prístupové rokovania s Ukrajinou. Na stredajšom zasadnutí Výboru Národnej rady pre európske záležitosti to potvrdil premiér Robert Fico, ktorý odchádza, v tom čase odchádzal, do Bruselu na summit Európskej únie. Vždy sme tvrdili a budeme tvrdiť, že európska perspektíva Ukrajiny je na Slovensko vítaná, povedal pred poslancami Fico. Informovali ho začatí rokovania podpredsedu vlády pre plán obnovy a odolnosti a využívanie eurofondov Petra Kmeca s podpredsedničkou ukrajinskej vlády o zozname projektov civilného charakteru, teda veci, ktoré potrebuje Ukrajina napríklad na prezimovanie. Na samite bude podľa Fica diskusia o obnove Ukrajiny. V žiadnom prípade nebudeme brániť rozhodnutiu EÚ, aby otvorila rokovania s Ukrajinou. Všetci vnímame a hovoríme to veľmi otvorene, že ide o politické rozhodnutie. Nemá to nič spoločné s realitou. Ukrajina nie je absolútne pripravená na otvorenie negociácií. Vyhlásil premiér s tým, že toto politické rozhodnutie berie Slovensko na vedomie. Pred dvojdňovým klasickým summitom EÚ sa šéfovia vlád a štátov členských krajín v stredu popoludní zúčastnia na summite EÚ Západný Balkán. Na následnom dvojdňovom zasadnutí sa bude rokovať o dlhodobom rozpočte únie či solidarite s Ukrajinou a diskutovať sa má tiež o spolupráci v oblasti bezpečnosti a obrany. Je to také dlhšie, ale prečítal som to aj kvôli tomu, že tam sú dve ako keby protichodné stanoviská. Slovensko nebude blokovať otvorenie rokovaní s Ukrajinou, už to avizoval premiér Robert Fico, ale zároveň povedal, že Ukrajina podľa neho z faktického hľadiska na otvorenie rokovaní vôbec pripravená nie je a to rozhodnutie o otvorení rokovania čisto politické. Akú to dáva logiku? Myslím si, že nie sú pripravení, ale nebudeme blokovať otvorenie rokovaní. No práve preto ja si myslím, že v tom je tá logika politická v tom, že ide o politické rozhodnutie, ktoré s realitou má ešte veľmi ďaleko, čo sa týka vstupu Ukrajiny do Európskej únie. To potrvá ešte roky, ak vôbec niekedy Ukrajina do Európskej únie vstúpi. Napríklad Turecko úplne zamrzlo, naozaj roky sa rokovalo, posúvali sa tie rokovania. Zastalo to, nevyzerá, že by sa vstup Turecka do únie nejako priblížil. Veď iste, ale tak ja som to nemyslel v zlom, alebo v tom, že Ukrajina by nemala vstúpiť do Európskej únie, ak spĺňa podmienky, tak bolo by iba dobre, ak by vstúpila do Európskej únie, ale je to naozaj ešte beh na veľmi dlhé trate. Toto je politické rozhodnutie. Robert Fico nemá žiadny dôvod, aby ho blokoval tie prístupové rokovania, lebo poprvé to zrejme robí ktosi iný. Myslím tým hlavne Viktora Orbána a tam stačí jeden, keď to zablokuje, musí prísť k dohode, samozrejme celej 27. A po druhé, nič z toho nemôže získať. Z tohto hľadiska je to jednoducho dobrý, správny, politický, pragmatický, aj prezieravý postoj. No, pravda je taká, že ak by Ukrajina niekedy v budúcnosti bola pripravená na vstup do únie, tak pre Slovensko by to zrejme znamenalo veľkú ekonomickú príležitosť. Mali by sme vlastne veľkého suseda, ktorý bol súčasťou európskeho priestoru a samozrejme tam sú potom príležitosti pre rôzne slovenské firmy, aby sa napríklad na tom ukrajinskom trhu pokúsili etablovať. Lenže ten trh by musel zodpovedať potom tým parametrom, ktoré Európska únia na svoje trhy kladie a to teda vôbec tak nie je. No veď preto hovorím, že to je ešte veľmi dlhý beh. Na dlhé trate teda, ale ako politický signál vyslaný Ukrajine, že teda áno, že tie prístupové rokovania sa začnú a môžu sa začať, je pozitívny. Aj pre nás, aj pre Európsku úniu ako takú a samozrejme najmä pre Ukrajinu, aby sa naozaj snažila tie podmienky, ktoré sú dané a ktorým sa nedá jednoducho vyhnúť, aby ich začala plniť, aby ich plnila a keď ich splní, potom bude zase ďalšia debata o tom, či vstúpiť alebo nevstúpiť do Európskej únie. Ale to je o niekoľko rokov. Mimochodom, ešte tam v tej správe sa spomína aj ten balkánsky summit. Tam je niekoľko štátov, tuším 6, ktoré rokujú s Európskou úniou o vstupe. A sú teda v rôznych štádiách tých prístupových rokovaní. Myslím si, že v nejakom štádiu je Srbsko
ale zase v inom štádiu je Bosna a Hercegovina, ktorá neviem, že, či ich už vôbec otvorila. A čiže aj to je niečo, čo by Európska únia mala riešiť, pozerať sa aj na Balkán, nie iba na východ. To riešia, to stretnutie bolo o tom riešení, ja nepoznám výsledok týchto riešení, nejaký veľký samozrejme nebude, opäť bude mať iba politik, alebo hlavný význam tohto stretnutia a rokovania bude politický, ale samozrejme Európska únia nemôže sústrediť všetku svoju pozornosť iba na vlastné problémy, iba na problémy Ukrajiny a tak ďalej, ale musí sa starať istým spôsobom, povedané v úvodzovkách, teda aj o západný Balkán, samozrejme, a je opäť, alebo bolo by v prospech Európskej únie ako takej, a teda aj nás, Slovenska, ak by tieto krajiny boli začlenené do Európskej únie, ale platí to isté, čo pre Ukrajinu. Každý, kto chce byť v Európskej únii, musí splniť podmienky, ktoré určuje Európska únia. Inak to jednoducho nejde. Tak, ako sme museli splniť my. Poďme ďalej, poďme do parlamentu. Toto je správa z 13. decembra. Do programu aktuálnej schôdze Národnej rady pribudol návrh štátneho rozpočtu. Predseda parlamentu Peter Pellegrini avizoval, že o ňom budú rokovať tak, aby sa budúci týždeň o ňom stihlo aj rozhodnúť. Zároveň poslanci odsúhlasili určité zmeny v priebehu rokovania. Pellegrini priblížil, že v stredu majú pokračovať diskusii o balíku kompenzačných opatrení. Ešte aj dneska je štvrtok, teda ten deň, keď nahrávame túto reláciu, je štvrtok, vydávať ju budeme v sobotu, sa ešte rokuje o balíku kompenzačných opatrení. Následne by sa mali dorokovať ďalšie zmeny, o ktorých rokujú v skrátenom legislatívnom konaní a ktoré už sú v druhom čítaní. Sú nimi novely kompetenčného zákona, zákona o niektorých opatreniach na úseku environmentálnej záťaže, zákonách o odplatách, o poskytovaní príspevku v civilnom letectve, zákona o Národnom zdravotníckom informačnom systéme. Po prerokovaní týchto 5 bodov Pellegrini avizoval 5-hodinovú prestávku na rokovanie výborov a následne by mala prísť na diskusia o štátnom rozpočte. To, čo ma zaujalo, jednoznačne koalícia predradila štátny rozpočet aj otázke rušenia úradu špeciálnej prokuratúry, ktorá je povedzme, že veľmi kontroverzná a práve bola vládna koalícia kritizovaná, že to robí v skrátenom legislatívnom konaní, v čom bude asi aj pokračovať. Ale rozhodne sa s tým až tak neponáhla, ako sa v prvej chvíli javilo. Rozpočet sa zdá byť ako keby horúcejší. Prečo? Lebo mohli mať tú UŠP rýchlejšie z krku, akoby. Takto sa to bude ťahať dlhšie, ale stihnú skôr urobiť rozpočet. Áno, je to z jednoduchého dôvodu, podľa mňa, pretože štátny rozpočet je určite dôležitejší pre vládnu koalíciu ako rušenie špeciálnej prokuratúry. Každá vláda, hovorili sme, pokiaľ si dobre spomínam, aj minule už o štátnom rozpočte, sa vyhýba rozpočtovému provizóriu, pretože provizórium znamená pre hociakú vládu isté určenie mantinelov, ktorých sa musí pohybovať, potom následne isté obmedzenie finančných tokov, s ktorými chce vláda narábať. A jednoducho pre vládu je naozaj dôležitejšie schválenie návrhu štátneho rozpočtu ako rušenie špeciálnej prokuratúry. To naozaj počká, ako môžu počkať všetky ostatné veci. A samozrejme vládna koalícia napriek tomu, čo je teraz v parlamente, kde prevládajú hlavne emócie a kde mimovládne strany robia obštrukciu, má dostatok prostriedkov na to, aby ten návrh štátneho rozpočtu do konca roka schválila. Uvidíme sami, ako si s tým poradia, ale tých prostriedkov má viacero. No, čo sa týka tej špeciálnej prokuratúry, snaží sa opozícia vyvíjať tlak aj v parlamente, aj na uliciach, zorganizovala 2 demonstrácie už v tejto veci a snažia sa apelovať aj na Európsku úniu. Vyžiadali si rokovanie v pléne Európskeho parlamentu, kde teda, ak som to správne pochopil, povedali svoj názor tak poslanci za opozíciu, ako aj poslanci za Smer. Tak to asi aj skončilo, ale prebehlo to tam. Toto všetko teraz na chvíľku bude zase vedľa nabok, lebo sa bude riešiť rozpočet, ale potom sa to zase vráti. Otázka je, že aký veľký význam majú tieto ako keby protitlaky zo strany opozície. Vyzerá, že tá vládna koalícia je rozhodnutá to UŠP zrušiť.
tie demonštrácie, veľmi sa diskutuje, či sú veľké alebo malé. Ja som si počítal, tie strany, ktoré zvolili demonštráciu, majú v Bratislavskom kraji 200 000 voličov. A či sa ich podarilo zmobilizovať 1% alebo 5, čo 5% sú ich tie najvyššie odhady, tak či onak to zase nie je až také niečo obrovské, aby sa tým niečo menilo. Napriek tomu sa teda o to snažia. Čo sa tým dá reálne dosiahnuť? Zrejme nie nezabrania zrušeniu UŠP, ale možno získajú, ja neviem, mobilizáciu svojich voličov pred prezidentskými voľbami. Na čo im to môže byť dobré? No, vždy je dobré, keď politické strany dokážu svojich prívržencov, sympatizantov, voličov dotiahnuť do ulic, pretože aj oni potrebujú podporu a podporu svojich voličov a sympatizovan k tým krokom, ktoré chystajú a pripravujú. Ja si nemyslím, že to je koniec, pokiaľ viem, tak takisto ešte avizujú nejaké protestné demonstrácie. Teraz narážam na ten parlament, o ktorom hovoríte, že teraz prejde pozornosť na návrh štátneho rozpočtu, no, keďže pre vládnu koalíciu je to prioritou, čo je naozaj aj tak. Napriek tomu, ja si myslím, že venovať pozornosť treba protestom, aj keď protestuje 10 ľudí, aj keď protestuje jeden človek, že prečo vlastne protestuje. Pravdou je, že Bratislava a Košice sú baštou progresívneho Slovenska, aj SAS, takže tam nie je ten problém, ale to nezáleží od toho, koľko ľudí príde, či ich príde veľa, či ich príde málo, záleží od toho, čoho sa dožadujú a čo chcú. Mohli by spraviť napríklad takú vec, že by, však majú to nakoniec primátora Bratislavy, pána Vala, ktorý hrá v populárnej skupine Para, mohli by prísť zadarmo zahrať na tú demonstráciu, možno zoženujú nejaké ďalšie kapely. Keď tam bude zadarmo koncert, príde viacej ľudí. Predsa len to naozaj, zatiaľ to z môjho pohľadu nebolo veľmi veľké, aj keď oni to hodnotia inak. Podľa mňa to bolo dosť veľké, ale však názory na to, koľko ľudí treba, koľko ľudí tam bolo, sú rôzne. Ja chcem zdôrazniť už aj to, že treba venovať pozornosť aj jednému človeku, voči čomu a kvôli čomu vlastne protestuje, pretože aj jeden môže mať závažný dôvod na taký protest a malo by sa mu venovať. Ja si myslím, že to námestie, aspoň ja, čo som videl, zábery bolo plné a nechoďme naozaj do toho, či tam bolo presne taký počet ľudí a či ich malo byť a mohlo byť viacej. To, čo hovoríte, určite, keby tam nevystupovali nejaké kapely, tak by to pritiahlo ešte viac ľudí, pretože ľudia samozrejme majú radi zábavu, keď je aj zadarmo, tak obzvlášť. Ale to nič nerieši na tom, že tie veci treba riešiť v parlamente, že parlament je to miesto, kde sa tie veci aj riešiť budú. Ale v tejto chvíli je to v parlamente tak, že väčšinu majú koaliční, tak nakoniec je to štandardný stav, koaličné strany majú väčšinu, inak to zrušenie UŠP, myslím, že Hlas to formuloval úplne presne, že budú debatovať o tom, či by sa to nemalo celkom zrušiť, ale zmeny v UŠP avizovali všetky tri. Tam naozaj nedá sa povedať, že pred voľbami sa tvárili, že ponechajú UŠP tak, ako je a teraz po voľbách otočili. Robia presne to, čo hovorili aj pred voľbami. Robia presne to, čo hovorí pred voľbami a ak chcete, môžeme sa k tomu neustále vrátiť. Ja si myslím, že bolo veľkou chybou z akéhokoľvek hľadiska, či morálneho, politického, stranického, vecného, akéhokoľvek zoberiete, že Daniel Lipšic sa stal prokurátorom špeciálnej prokuratúry vzhľadom na jeho minulosť a najmä vzhľadom na to, že bol právoplatne odsúdený, keď do tej funkcie nastupoval. Nemusíme to rozoberať, ak nechcete dlhšie. Ja nevidím dôvod na tom nič meniť. To môže mať ešte ďaleko siahle dôsledky do budúcna, keď odsúdení ľudia sa budú dostávať do takýchto vysokých štátnych funkcií. Zákon im tom nejako nebráni. Čiže ako prečo by sa nemohli dostávať do vysokých štátnych funkcií odsúdení ľudia. On bol vtedy, myslím, že aj vo výkone podmienečného trestu, ale naozaj akože vo výkone podmienečného trestu s probačným dohľadom, ale čo je dôležité, bol právoplatne odsúdený. Pozrite sa, no tak zákon nezakazuje ani nikomu rýpať sa v nose a predsa len sa to na verejnosti nemá robiť, ani to žiadny rozumný človek jednoducho nerobí. Zákon naozaj nepostihuje všetko možné, čo je a aké prípady môžu nastať. Ja hovorím, že toto,
čo urobila minulá vládna koalícia, môže mať ešte ďaleko siahle následky, pretože keď to preženiem, no tak sa môže stať, že raz ráno sa zobudíme a na čele štátu všetko budú stáť právoplatne odsúdení ľudia. A to zrejme asi nikto z nás si neželá, ani nechce. Je to precedens, ktorý sa urobil. Ja nepoznám žiadny iný taký, preto hovorím o precedense. Keď sa vrátim k tomu VŠP, no tak ide na vedľajšiu kolaj, to je úplne zjavné a pochopiteľné, že návrh zákona o štátnom rozpočte má prednosť pre vládnu koalíciu, kedy sa zruší a bude rušiť špeciálna prokuratúra. To je už na ich taktike, stratégii, záleží, kedy to zaradia, či to vôbec na tom budú trvať, alebo na tom nebudú trvať, ale predpoklad je, že na tom trvať samozrejme budú, pretože ide hlavne o Daniela Lipšica a hlavne z tých dôvodov, ktoré som pred chvíľou spomenul. Ale on ponúkol, že by odišiel. Ak by tam všetko ostatné zostalo po starom, tak on by ako sa vzdal funkcie. Ale už to ako keby nikoho nezaujímalo, táto jeho ponuka. No veď aj prečo by mala? Daniel Lipšic už v tej chvíli, kedy tú funkciu ponúkal, už ju nemal. No formálne ju ešte má. Formálne ju má, ale už ju nemá. A to ešte pred pár týždňami hovoril o tom, že nikdy, a použil ten výraz nikdy, pretože som si ho zapamätal, lebo v politike sa naozaj nikdy nemá hovoriť. Nikdy ani ústavný činiteľ nemá hovoriť nikdy, pretože sa mu to vráti, keď hovorí, že nikdy neodstúpi z tej funkcie. A teraz zase zmenil názor, kde máte istotu, že ho zase potom nezmení a že neodstúpi. Netreba sa s tým naťahovať, vládna koalícia sa rozhodla to uťať. A ja si myslím, respektíve, má na to dostatok sily, aby to urobila. Aby naozaj zrušila špeciálnu prokuratúru. Všetko ostatné, to, čo nás čaká, je iba záležitosť logistiky, tak povediac úvodzovky, disciplíny poslancov, najmä vládnej koalície, ale samozrejme aj mimo vládnych strán. Preto hovorím o tom, že ak sa vládna koalícia teraz rozhodla z pochopiteľných pre mňa dôvodov, že návrh zákona o štátnom rozpočte je dôležitejší ako nejaká špeciálna prokuratúra, tak má všetky prostriedky na to, aby ten zákon bol do konca tohto roku aj schválený a mohlo sa ísť podľa rozpočtu. Akurát, že tých stranických mítingov Progresívneho Slovenska, Sasky a KDH bude viac tým pádom, lebo sa ich viacej stihne. A to ich asi až tak netrafí. Nech ich je viac, to si myslím vláda. Je to nepríjemné. Je to nepríjemné pre každú vládu, tak je to mohutnejšie demonstrácie, alebo mohutné, to záleží od uhla pohľadu. Je to nepríjemné, ale s tou nepríjemnosťou si dokážu poradiť, pretože naozaj na konci dňa bude to, čo sa schváli v parlamente. A mimochodom, Robert Fico už neurobí takú chybu, ako urobil v roku 2018, že by podľahol tlaku davu. On to dokázal spätne veľmi správne prečítať, že vtedy nešlo o nič iné ako o jeho pád. A myslím si, že tú chybu už nezopakuje, pretože on sa dokáže poučiť aj z chýb, ktoré urobil. A keď sa vrátim ešte k tomu rokovaniu parlamentu, tak preto hovorím, že vládna koalícia, alebo sa domnívam, že respektíve som presvedčený o tom, že má všetky možnosti, aby zákon o štátnom rozpočte bol schválený, pretože rokovať sa môže IPT. Záleží to iba od vládnej koalície, pretože má väčšinu v tom parlamente. Záleží to od toho, ako si to logisticky zriadi a ako budú disciplinovaní poslanci. Ale vzhľadom na to, čo sa aj dialo v minulom volebnom období, kedy parlament rokoval aj v sobotu, aj v nedeľu, tak by nebolo žiadnym prekvapením ani to, ak by sa o rozpočte rokovalo aj v sobotu, aj v nedeľu, jednoducho IPT, kým by nebolo dorokované a ten časový priestor do konca roka je dostatočne dlhý na to, aby sa naozaj vyrozprával každý, kto chce. Pričom koalícia to má teraz uľahčené v tom, že ona nemusí byť ani prítomná. Jej tam stačí striedať zo pár poslancov, pretože vyrozprávať sa musia mimovládne strany. Ak nebudú rozprávať, bude to veľmi rýchlo ukončené, celá rozprava a pristúpi sa k hlasovaniu. A samozrejme za tej podmienky, že nemôže viesť schôdzu pod predseda Šimečka, pretože právomoci predsedajúceho nejaké tam sú a mohlo by sa to viacej naťahovať. Ale tu je vládna koalícia podľa mňa v komfortnej situácii
A rovnako to tak bude aj po, keď príde čas na rušenie špeciálnej prokuratúry. Ale to by som ja na teraz odsunul vôbec, lebo tá priorita je naozaj zákon o štátnom rozpočte. A uvidíme, ako tie demonstrácie budú prebiehať. Je v poriadku, že sú, je v poriadku, že ľudia aj takýmto spôsobom môžu vyslovovať slobodne svoj názor. Vidíme to ústredné heslo, ktoré tam je. Oni musia byť frustrovaní zákonite, pretože jednak prehrali voľby, a teraz hovorím o PS, aj SAS, a Spolu a z KDH, prehrali voľby a navyše môžu byť a musia byť frustrovaní aj z toho, že sa im nepodarilo zložiť vládnu koalíciu. Ale tam už jedno vyplýva z druhého. Ja na mieste Progresívneho Slovenska by som teda frustrovaný nebol. Podaril sa im výborný volebný výsledok, boli druhou najsilnejšou stranou v týchto parlamentných voľbách. Zložiť koalíciu sa im nepodarilo podľa mňa z dvoch dôvodov, a ten hlavný bol, že boli druhou najsilnejšou stranou, a nie najsilnejšou. To znamená, mali automaticky horšiu pozíciu. A ten druhý problém je táto UŠP, pretože sa mi zdá, že tieto tri strany, ktoré majú v parlamente väčšinu, jednoducho chcú tú situáciu riešiť diametrálne odlišne ako PSK, veď to aj vidíme teraz na celom tom politickom vývoji. Ak sa nevedeli dohodnúť na tomto, no tak vládna koalícia akomkoľvek nebola jednoducho reálna. Áno, je to jeden uhol pohľadu, ale iba ho doplním. Ambície Progresívneho Slovenska boli väčšie predsa po oznámení výsledku volie, pretože sa snažili zložiť vládnu koalíciu, ale jednoducho to politicky nedokázali. A to, ak by som mal byť tvrdý, tak by som povedal, že sa snažili aj politicky korumpovať Petra Pellegriniho a Hlas, pretože to, čo mu núkali, aké postavenie, aké posty, aké rozloženie moci, vôbec nezodpovedalo volebným výsledkom. Nech to si dovolím, ako nesúhlasiť, lebo v takom prípade sa politicky korumpujú neustále. Proste politici vždy vytvárajú dohody a tie dohody sa musia opierať o nejakú politickú realitu. Politická realita bola taká, že Progresívne Slovensko bez Petra Pellegriniho nevedelo zložiť vládnu koalíciu, ale Peter Pellegrini bez Progresívneho Slovenska vedel do takejto koalície vstúpiť. To znamená, on mal na výber, oni nie, museli ponúknuť viac. Ja si myslím, že to je taký politický štandard. Už keď toto by sme nazývali politickou korupciou, tak potom je tam všade korupcia a neustále korupcia, lebo neustále sa na niečom dohadujú, niekto niečo ponúka, niekto súhlasí, nesúhlasí, dohodnú sa, nedohodnú. Je to predsa politika. Záleží o to, ako čítame výsledky volieb a čo očakávame od výsledku volieb a čo sme videli, aké ponuky dostával Peter Pellegrini od Progresívneho Slovenska. Veď to nie je žiadne tajomstvo. Vieme, že dostal aj ponuku byť predsedom vlády. A to už by bolo úplne znehodnotenie, ale poviem to v úvodzovkách, volebných výsledkov, alebo povedzať vôle ľudu. K takémuto niečomu samozrejme môže prísť v rámci politických rozhovorov. Ak sa na tom dokážu tie politické strany zhodnúť, víťaz volieb nemusí zložiť vládu, veď to všetci veľmi dobre vieme, veď sme to všetci zažili opakovane aj Robertovi Ficovi, nielen Vladimirovi Mečiarovi sa stalo, že nezložil vládu, hoci bol volebným víťazom. Ale tu išlo o úplné prečíslenie niečo, tak ako išlo, povedzme, to bol 2016, keď sa chcel stať premiérom Richard Sulík po voľbách a takisto mu tie politické rozhovory nevyšli, ale nebolo to dohnané až do takej situácie, že ponúkam všetko, že v istom pohľade dá sa povedať, že by to bolo, ale to je prísilné slovo, len teraz neviem. Nepoznáte slabšie, ako nepoviem. Oklamanie vlastných voličov, keď ponúkam funkciu premiéra, to znamená najsilnejšiu funkciu, nie mne ako predsedovi strany a tým voličom, ktorí ma volili za to a ktorí chceli, aby som bol predsedom strany, pretože chceli, aby Progresívne Slovensko vyhrali volieb. Tam to bolo ešte oveľa viac ako funkcia premiéra. A myslím si, že to sme dosť veľa odbočili. Mám tu ešte minimálne jednu tému, ktorú by som určite chcel. Množia sa nám už prezidentskí kandidáti. My sme sa rozprávali v poslednej debate, že je tá kampaň do volieb prezidenta prekrytá ešte riešením výsledkov volieb. Parlamentné voľby boli relatívne neskoro, to znamená teraz,
prichádza k výmene moci, ktorá politikov zaujíma viacej ako prezidentské voľby a tá kampaň v podstate ostala dosť v úzadí, ale rozbieha sa, napriek tomu, že je ešte pred Vianocami. Mám tu poznamenané, že prezidentskú kandidatúru ohlásil líder mimoparlamentnej strany Aliancia Christian Foro. Zvažuje ju aj bývalý prezident policajného zboru Štefan Hamran. Predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko zase vyhlásil, že oni zase nemôžu čakať do polovice januára na rozhodnutie Petra Pellegriniho, z čoho mi logicky vyplýva, že pokiaľ Peter Pellegrini nezmení svoje rozhodnutie, že sa vyjadrí až po sviatkoch, tak možno sa nás v priebehu sviatkov príde s vlastným kandidátom. Ako hodnotíte tento vývoj v tejto téme? Každý má právo kandidovať na funkciu prezidenta, pokiaľ spĺňa zákonom dané podmienky. To znamená, že môže naozaj kandidovať každý, keď hovorím každý, hoci aj neznámy, známy, menej známy, to je jedno. Dôležité je, aby boli splnené podmienky, ktoré pre tú kandidatúru sú dané. No ale čudujú sa svete, kandidatúru zatiaľ neohlásil Igor Matovič. Z môjho pohľadu je to až prekvapivé, pretože rozprával som sa to s pánom Hříchom. Tá kandidatúra na post prezidenta neznamená len to, že buď vyhráte, alebo nevyhráte, ale dosť získate mediálnu pozornosť, pomerne veľkú, dostanete sa do veľkých televízií, do veľkých debát. O mediálnu pozornosť líder Hnutia Slovensko vždy veľmi stál. Takto by ju ľahko získal, ale zatiaľ nič. Prečo teda sa do tohto súboja zatiaľ neprihlásil? No ale veď zatiaľ ani neboli vyhlásené prezidentské voľby, takže ak by som vás mal chytať za slovo, tak sa nemá kam prihlásiť. Takže na čo by to aj oznamoval, ak chce urobiť takýto politický krok. Pozrite sa, tá kampaň už beží. Jednoducho prezidentská kampaň beží. Aj o tom sme hovorili, pokiaľ si dobre spomínam, všetky tie dôchodky, hypotéky a tie veci, tie sociálne opatrenia, ak to tak môžem povedať, sú súčasťou kampane Petra Pellegriniho. Rovnako ako aj tieto protesty, ktoré teraz zažívame na námestiach, sú súčasťou kampane Ivana Korčoka. Veď to nie je žiadne tajomstvo, to sa dá veľmi, veľmi ľahko prečítať. A tí ostatní kandidáti, áno, ja to zopakujem, teraz som si spomenul, budú iba do počtu. Tam nevyrastie. To je príklad, čo ste aj vyhovorili predsedu Aliancie. On samozrejme, chcel by vyhrať tie voľby, ale nemá na to, aby ich vyhral, ale presne tak. On ide kandidovať preto, jednak aby ukázal, že strana tu je, existuje, má svojho vlastného kandidáta, ale bude podporovať nejakým spôsobom tú stranu, bude ju dostávať do povedomia, hlavne preto, že vtedy máte naozaj ten mediálny priestor, tak povediať, zadarmo. A krátko potom budú eurovoľby. A blížia, to som chcel práve povedať, voľby do Európskeho parlamentu, čiže to už sa bude spájať aj s týmto. Preto aj niektoré ostatné strany možno postavia, alebo zrejme postavia svojho kandidáta. Tých kandidátov bolo vždy viacero, či si spomenieme predchádzajúce voľby alebo predpredchádzajúce voľby prezidenta. To je jedno a každý tam ide za svojím účelom. Niekto potrebuje posilniť svoje ego, že sa bude prezentovať v televízii, ktorú dostane zadarmo a v rozhlase a bude tam prezentovať svoje názory. Ale relevantní kandidáti tam nie sú. Relevantní kandidáti sú dvaja a tak to zrejme zostane. Igor Matovič, ak sa na neho pýtate, má ešte čas. Opakujem, voľby ešte neboli vyhlásené. Ak uzná za vhodné, on nepotrebuje zbierať 15,000 podpisov. V takom prípade jemu stačia podpisy 15 poslancov, tak ako každému inému, kto ich dokáže vyzbierať. Ale či to urobí, či to neurobí, zrejme ja si myslím, že jeho hnutie nejakého kandidáta postaví alebo podporí, pretože Igor Matovič a jeho hnutie je aktuálne politicky bezvýznamné a bezmocné. Naplnili sa tie slová, čo som tu hovoril nedávno, že jeho nepotrebuje predsa ani vládna koalícia a nepotrebujú ho ani mimovládne strany, ktoré sami o sebe majú 3 poslanecké kluby, čo je výhodné v niektorých situáciách v parlamente. Nepotrebujú jednoducho ani Igora Matoviča, ani jeho hnutie, on stráca svoju významnosť. Stáva sa bezmocným a bezvýznamným. Je odsunutý na druhú kolaj
aj samotnými mimovládnymi strémy, čo je samozrejme pre neho veľmi nepríjemné. Ďakujem pekne. To bola posledná otázka a posledná odpoveď našej dnešnej debaty. Ja sa účastne ďakujem Jurajovi Hrabkovi. Ja ďakujem za pozvanie. A my sa v našej relácii opäť stretneme na budúci týždeň. Dovidenia.